Na festivale v Norimberku som sa spoznala s jedným bulharským režisérom, Vladom Trifonovom, ktorý bol vlastne ten, ktorý ma upozornil, že na Slovensku existuje úžasná fotografka, ktorá sa volá pani Robinsonová a fotila úžasné fotografie nielen nádherných strašiakov v poli, ale aj dokumenty napríklad o Izraeli, o Francúzsku, Taliansku. Ona bola dvornou fotografkou v podstate všetkých hercov na Kolibe a dá sa povedať, že bola zakladateľ modernej alebo umeleckej fotografie na Slovensku. On ma na ňu upozornil a ja som ju vlastne vôbec nepoznala predtým, takže som sa rozhodla ju nájsť a zistiť vlastne, kto to je a čím sa v súčasnej dobe zaoberá. Našla som staršiu pani, ktorá už nefotila, ale pripadala mi ako úžasný človek, s ktorým som začala mať priebežne kávičkové rozhovory. Pri týchto rozhovoroch sme zistili, že máme k sebe dosť blízko a zdala sa mi tak mimoriadny človek, že som začala uvažovať o tom, že by stálo za to o nej natočiť nejaký film. Takže prizvala som k spolupráci kameramana Tomáša Staneka, ktorý je mladý chlapec, ale on bol úžasný nielen v tom, že to je výborný kameraman, ale aj v tom, že on pani Robinsonovú poznal, pretože jeho dedo bol jej najlepší priateľ z detstva. A ona ho poznala a chovala sa k nemu temer ako k vnukovi, čiže všetky jej výpovede, ktoré boli na kameru, boli veľmi ľudské, veľmi úprimné, neboli hrané a vôbec si neuvedomovala, že sedí pred kamerou, ale mala pocit, že to prerozpráva tento príbeh svojmu temer vnúkovi. Myslím si, že toto bola úžasná devíza toho filmu. Je tam scéna, kde ona je unavená po natáčaní, ona sa už niekde za rohom prezliekla do nočnej košele a ide si lahnúť do postele a hovorí, už som unavená, už chcem ísť spať. Ona si lahne a máte pocit, že vydýchla a zomrela. Ale ona bola tak strašne unavená a vôbec jej nevadila prítomnosť mladého muža, že až do toho lahnutia do postele proste nás tam nechala, alebo jeho tam nechala natáčať. Je fakt, že po natočení tejto scény asi 5 dní na to zomrela. Takže bol to taký moment, kde my sme sa vlastne v tom momente s Tomášom rozhodovali, čo teraz ďalej s filmom, pretože film vznikal absolútne atypicky, bol natočený materiál, ale my sme nemali koncepciu, nevedeli sme, čo s tým. A tesne po tomto natáčaní som stretla Mareka Šulika, som mu hovorila o tom, je problematicky, točíme tento film a on hovorí, a predstav si, že ja keď som bol chlapec, mal som jej fotografie na stene, a veľmi som sníval o tom, že raz bude zo mňa fotograf, tak ako pani Robinsonová. On bol zo Žiliny, takisto ako pani Robinsonová. Hovorím si, toto by mohol byť ten záchytný bod, tá citová niť, že tento mladý režisér, napriek tomu, že ju v živote nikdy nestretol, by mohol urobiť o nej perfektný film. Som veľmi rada, že som ho oslovila, pretože ten Marek tomu dal dušu, tomu filmu, urobil z toho úžasný dokumentárny film. Nie je to o fotografke, ale je to o človeku s veľkým, obrovským ľudským rozmerom, s vlastným názorom a so zaujímavým životom. Práve preto, že ten život išiel rôznymi peripetiami a rôznou cestou, tak Marek Šulík nazval tento film Cesta Magdaleny Robinsonovej.